kde je? Nevieme. Vrav, kde je Sergej a prečo vás poslal? Ja musím ísť na záchod. Ale nás nikto neposielal, hej? No, čo tu potom robíte? My sme išli okolo. Ja musím ísť. Okolo čoho? No veď okolo vášho domu. Aha, takže vy ste náhodou išli okolo nášho domu. Náhodou ste sa ocitli v skrini a náhodou si držal jeho mobil v rukách. Tak, presne. Jorguž, ja naozaj musím ísť. Nie! Iba na chvíľu. Okamžite mi povieš, kde je Sergej. A opováš sa vyčúrať na ten koberec, namočím ti tam nos ako šteľaťu. Počkaj. Ja viem, čo spravíme. Čo ideš? Čo? To je ale pekný zvuk, čo? Nie, nerob to. Tak? Bože, prečo ma tak trápite? Počúvam. Nehovorím to. Ale ja už nevydržím. Tak sa vyčúraj tu. Nie! Namočím vám tam nosy obidvom. Kde je Sergej? Nevieme. Nepýtam sa teba, ale jeho. Opováž sa, Čani. Opováž sa. Dobre, dobre. Je na chalupe. Môžem už ísť? Môžeš. To sú pekní kamaráti. Nič nevydržia. Prestaň. Už ani ja nevydržím.